Toto sa im stalo výstrahou. Izrael mal výnimočné duchovné výsady a predsa opakovane zlyhával v modloslužbe, nemravnosti a sťažovaní sa. Výsady sami o sebe nechránia pred pádom. Práve naopak, môžu vytvoriť falošný pocit istoty. Preto Pavol varuje korinských veriacich, aby si nemysleli, že duchovná minulosť alebo poznanie ich automaticky udrží na nohách. Keď potom hovorí: kto si myslí, že stojí, nech dá pozor, aby nepadol. Ide o realistický pohľad na ľudskú slabosť. Zároveň však neostáva len pri varovaní, hneď pridáva aj rámec nádeje. Problém teda nie je v tom, že by Boh nechal človeka bez pomoci, ale v tom, že človek často podcení nebezpečenstvo alebo precení vlastnú silu. Myšlienka na zamyslenie. Najväčšie riziko pádu nie je slabosť, ale presvedčenie, že už nám pád nehrozí. Otázka pre teba. V ktorých situáciách sa človek najľahšie začne spoliehať na vlastnú duchovnú istotu namiesto bdelosti?